Vítajte na mojom kanáli Mizni a poďme na túto challenge. Rozhodla som sa, že budem jesť ako Američan 50 hodín. Takže žiadna zelenina, žiadne ovocie, nechceme nič zdravé. Na nete sa uvádza, že priemerný Američan zje tak 3600 kalórií denne, čo je veľa. Pretože žena, ako ja, by mala zjesť denne tak 2000 a muž tak 2500. Ale nebudem vám tu rozprávať zbytočné omačky, poďme rovno na deň 1. Ja väčšinou, keď vstanem, tak na raňajky si dávam kávu a k tomu nutelový toast. Ale zistila som, že bežne Američania jedávajú cereálie, čo je zvykom jesť aj u nás, len ja to nerobím. Keď som bola malé decko, tak som zvykla jedávať Nesquik, tie také guličky. Ale teraz mi je divné na raňajky vypiť toľko mlieka s cereáliami. Ale keďže toto je challenge, tak som si dala Cheerios, čo je viacej americké ako Cheerios. A v komentároch mi dajte vedieť, že či dávate najprv mlieko až potom cereálie, alebo najprv cereálie a až potom mlieko. Ja si neviem predstaviť dávať tam najprv mlieko, lebo neviem, koľko cereálií tam dávam, lebo nevidím to v tom mlieku a potom by som si dala príliš veľa cereálií a potom by som to nezjedla, chápeš? Chápeš? Raňajky jedávam na gauči, vždycky si k tomu niečo pustím, ale nedala som si kávu k tým cereáliom. Tieto cereálie som výnimočne kúpila iba pre túto challenge a jedla som ich prvýkrát. Pripomína mi to burizóny, a čo nemám veľmi rada, ale nie sú zlé tie cereálie, prišla som na chuť ním. Taktiež som zistila, že koľkokrát Američania ani neraňajkujú, tak jak my Slováci, pretože sa ráno ponáhľaš do školy, ponáhľaš sa do roboty a proste nemáš kedy. A preto keď príde na obed, tak si dopraješ. A čo iné by som jedla na obed ako mekač, McDonald. Vraj jeden z 3 Američanov zje fast food minimálne raz za deň, čo je dosť. Ale tak v dnešnej dobe kto má čas vypekávať, variť doma? Ja keď potrebujem robiť videjka, natočiť ich, strihať ich a čo ja nemám kedy variť. A to mám home office. Hej, že nepotrebujem nikam ísť. Top 2 najpredávanejšie jedlá, ktoré sú v tomto fast food chaine, je Big Mac a hranolky. Aj keď chodím do Mekaču, v živote som nemala Big Mac, až kým neprišla k tomuto videu. Lebo väčšinou si dávam len to kombo stredné hranolky či malé. Proste hranolky a burger. A už aj viem prečo, lebo toto bol fakt problém dojesť. Bolo to príliš veľa jedla na mňa. A neviem, či ste zachytili, ale ja keď scrollujem na TikToku videa, tak koľkokrát mi vybehnú nejakí Američania, ktorí jedia v aute. A vždy je to mekač. Dokonca na nete vieš kúpiť také tie držiaky do auta, ktoré ti podržia omáčku, hranolky, tú vodu z mekača. Čo ti šibe? Samozrejme, že aj ja koľkokrát som to jedla v aute, ale nie je to tak často, lebo väčšinou spravím frajerový bordel v tom aute. Sorry! Toto jedlo zapíjam ničím iným ako Coca-Colou. A popravde ja doma väčšinou pijem Pepsi, keď ju máme. Málo kedy si kúpim Coca-Colu, ale tá kola z mekača je fakt dobrá. Neviem, čo tam dávate, ale je to dobré. Zjedla som trochu hranoliek, potom som sa pustila na ten Big Mac a ten keď som dojedla, hovorím si, že mne stačí. Fakt, ja som mala dosť. Ja som ponúkla frajerovi pár hranoliek, zjedol asi 4 a ja že zjedz viacej, ja nevládzem. V polovici tých hranoliek som si povedala, že toto dobojujem a dojedla som to. Nechcem ani vedieť, koľko to má kalórií. Po Vianociach som pribrala 2 kg a ja som sa rozhodla, že urobím challenge, že budem jesť ako Američan. Čo mi drbe mi? Čo je v tejto hlave? A aj keď som sa cez obed napraskala toho mekaču, tak potom večer som bola hladná a dala som si ešte Snickersku. Pretože patrí medzi, myslím, že top 10 snackov v Amerike. Mala som pripravené ešte aj Lay's chipsy, ale už som nechcela slané, tak som si dala proste Snickersku. Na obed som okrem mekača mohla zvoliť aj Domino pizzu, ale Domino pizzu v Košiciach nemáme, takže som si dala mekač. A v Amerike je najobľúbenejšou pizzou pepperoni pizza, ktorá má okolo 2500 kalórií, čo je viac, ak by som mala zjesť za deň. Ale v živote som ju nemala, takže dúfam, že raz sa toho dožijem a napraskám sa v tej pizze. Máme tu druhý deň a samozrejme na raňajky si čo iné dám ako peanut butter jelly sandwich. Toto som nikdy nemala, ale použila som na to jahodový džem od mojej mamky a nevedela som, čo mám inak dať ako prvé, či džem alebo ten peanut butter. Ale začala som s džemom
Taktiež som nevedela, v akom pomere to mám dať. Či mám dať viac z toho, alebo tamtoho, tak som dala som to od oka. Peanut butter mám z Jim Beamu a tento je taký, že crunchy, bolo tam docela veľa oleja, ale chuťovo je veľmi dobrý. Tým, že ja jedávam takéto sendviče na raňajky s nutelou, tak toto bola zaujímavá zmena a musím povedať, že mi to najprv nechutilo, ale čím dlhšie som to jedla, tak tým viacej som prišla tomu na chuť. No nie je to zle. Cez deň som potom si chcela dať Starbucks, ale keďže bol sviatok, tak nič nebolo otvorené, preto som siahla po takejto alternatíve. Ale poďme na obed, lebo toto je zaujímavejšie. Varí sa mi tu voda pre cestoviny, samozrejme pridávam tam soľ a chcela som urobiť mac and cheese. Robila som ho podľa receptu z TikToku, ktoré malo strašne veľa views a malo aj lajky. Pridávala som tam toľko masla. V živote som inak nemala mac and cheese, takže som nevedela ani, čo mám očakávať, ako to má chutiť, prečo tam ide múka. Ja neviem, proste robila som záprašku na... Nepýtaj sa ma. Keď to už zhustlo, tak som tam pridala moje prichystané mlieko a to som miešala a dúfala som, že sa tomu nič nestane. A tuto pridávam cheddar cheese. Ja som si myslela, že to bude také, vieš, také, že sa bude ťahať, vieš, jak tu vidíš na videu, ale absolútne sa ten cheddar nechce rozpustiť v tom mlieku. Ja neviem, čo som robila zle, ale reálne som to varila a miešala, ty vole, ja neviem, pol hodinu alebo koľko, mne sa ten syr nechcel rozpustiť v tom mlieku, pretože tam boli, vidíš, tuto solím, lebo ja som už nevedela, čo mám s tým robiť. Som pridala aj čierne korenie, lebo to chutilo jak ničota. Urobili sa mi už cestoviny a tak som ich cedila, dala som ich dovnútra a som čakala, že sa stane nejaký zázrak, ale zázrak sa nestal. Proste pozri, aké to je zgrcnuté celé. A ja som to robila úplne presne podľa receptu a ja neviem, kde sa stala chyba. No ja netuším, prečo to tak vyzerá. Prečo to nie je úplne krémové, krásne, mňam. Ako ja viem, že mám zlú cestovinu, že som mala kúpiť tie kolienka, ale vieš čo, keby som išla do obchodu len kvôli tomu, aby som urobila tento recept hnusný, tak by som bola ešte viacej nasratá, jak som reálne bola. Mne to nechutilo, Bucovi to nechutilo, ani sme to nevedeli dojesť, proste, neviem, ak niekto robí doma mac and cheese a robíte ho dobre, dajte mi nejaké rady, lebo toto mi fakt nevyšlo. Však sa pozri, jak sa tvári. Ďakujem krásne, že ste toto videjko pozerali až do konca, nezabudnite dať like, subscribe, zapnúť ten zvonček malý. A ak vás bavia takéto videjka o jedení, tak pre zmenu, tuto máte videjko, ako som jedla ako Victoria's Secret modelka. Docela som trpela. Môžete si to pozrieť, ako trpím. Dovi?